Je tu ďalší diel série Umelá inteligencia s Yetim. V dnešnej lekcii si vytvoríme jednoduchý hudobný klip. Inšpiráciou na text tam bude stránka TextFX od Google. Hudbu vytvoríme v Sune, grafiku v programe Wiggle, webová verzia. Zostriháme to v Clipchampe. Všetko budem ukladať do jedného priečinku, ktorý si nazvem AI, pretože ten Clipchamp si nepamätá rozpracovanú úlohu. A keď sa chceme vrátiť k tomu, čo máme rozpracované, musíme to znova importovať. Preto všetko budem dávať do jedného priečinku. Ja som si ho nazval AI. Takže ideme na to. TextFX. To bol projekt, kde spolupracoval tento rapper. Inšpirácia pre jeho hudbu. A tu využijeme reťaz Chain. Spustíme to, next, let's go, vybereme si tú reťaz. Tá reťaz nám vytvorí slova, ktoré k sebe nejako pasujú. Začneme napríklad slovom pomlčka. Môžem písať po slovensky, ono to väčšinou aj tak dá po anglicky. Takže čo nám to urobí? Môžem si dať, že pozri všetky. Pomlčka, veta, pomlčka je súčasťou vety, odstavec, kniha, knižnica. Chcem nájsť niečo také zaujímavé. My sa dostali od pomlčky až do zenu. Pomlčka, život. Pomlčka, veta, myšlienka, mozog, nerv, bunka, organizmus, život. Môžeme si to prilepiť. Skopírujem si to. No a ja chcem urobiť pesničku v slovenčine, tak aby to bolo rýchlejšie, môžem použiť Google prekladač. Dám to sem. Pomlčka, veta, myšlienka, mozog, nerv, bunka. Dobre. Skopírujem to. A teraz ideme do Suna, výtvor, užívateľský mod, vlastná lirika. Urobíme z toho také dve časti, štyri časti, tri. Takto, dám to pod seba, pomlčka, veta, myšlienka, mozog. Z toho bude verš a z tohoto sa pokúsim urobiť refrén. Nie vždy to dopadne dobre. Suno niekedy halucinuje, takže vytvorí úplne iné, niečo úplne iné ako chceme. Takže tu si dáme chorus. No a chceme, aby taká ozvena tam bola. Takže dáme nerv a do zátvorky okrúhlej nerv. Tieto ostatné pojmy sú takéto k hranaté zátvorky. Podávam preč tie čiarky a malo by to byť také echo. Opakovanie toho slova. Organizmus, to je celkom dlhé slovo. Ešte život. Podávame čiarky, prečo aj tu. Pomlčka, veta, myšlienka, mozog. Takže mám to takto. Štýl hudby dám. Ruský. Dembo, to je niečo do reggae. Titulok, bunka, nerv, pomlčka. Skúsim to nazvať pomlčka, uvidíme, čo nám vznikne. Pomlčka. Dobre, malo by to byť dobre. A ideme to dať vytvoriť.
Chvíľu to bude trvať. Objaví sa nám to tu úplne dole. No už to je. Kliknem na to, aby som videl aj text. Vyskúšame prvú verziu. Myslím, že to vynechalo slovo bunka. Páči sa mi hneď prvá verzia, zo zvedavosti si vypočujem aj druhú, knižnica. Neviem, či som nedal tú istú verziu. Áno. Dobre, ponechám si túto druhú verziu, toto môžem zmazať do koša. No a keď sa mi to páči, môžem urobiť z toho verejnú verziu. Tu môžem skopírovať link a tu si môžem stiahnuť buď audio alebo video. Tak stiahnem si audio. Hudbu máme a teraz ideme k tej hudbe vytvoriť video. V niektoré z minulých lekcií tejto série Umelá inteligencia s Yetim sme použili už Beagle AI. Tedy sme pracovali s verziou pre Discord, tento raz použijeme webovú verziu. Tu môžeme nahrať vlastné video, tu obrázok, ktorý si vytvoríme napríklad pomocou umelej inteligencie. Začnem tým obrázkom. Nahrať. Mám pripravený obrázok. Keď ho nahrám, potom už ho nebudem musieť znovu nahrávať. Využijem šablónu. Moje video má okolo 50 sekúnd, moja hudba. Tak k tomu musím prispôsobiť video a chcem mať širokouhle. Pomer 16:9, takže musíme mať takýto nejaký obrazok. Škoda, že to neukazuje čas trvania, takže musím to urobiť nie takto, potvrdiť 12 sekúnd. Takže použijem originálne pozadie, model V2, zvýšim kvalitu, generuj. To, čo sa vygeneruje, sa objaví tu. To znamená, nahradí sa postava v tom originálnom videu mojou postavou. No a potom tieto videá, bude ich viacej, stiahnem. Mám pripravený prečinok AI. Dobre, takže 12 sekúnd by sme mali mať. Môžem to aj premenovať. Dám tomu názov 1.5. Bez zmekčeniu. Dobre. Ideme znova použiť už nahraný obrázok. Mám tu dvakrát to isté, takže môžem jeden vyhodiť. Použijem tento, to znamená, nemusím to znovu nahrávať. Opäť šablónu. A idem hľadať ďalší obrázok, ktorý by mohol byť použiteľný pre mňa. Zatiaľ mám iba jeden, asi 12 sekundový, ak si dobre spomínam.
tvrdiť 22. 22 plus 12, 34. Generuj. Medzi si to môžem stiahnuť. Potom použijem program Clipchamp od Microsoftu, kde dám dokopy hudbu, ktorú som vytvoril v programe Suno, video, ktoré vytváram teraz. Pridám tam ešte titulky, zostriham to. Pravdepodobne budem skracovať alebo znižovať dĺžku celkového videa. Je možné, že skratím aj zvuk, uvidíme. Toto video, ktoré sa mi vygeneruje, nazvem 2 pomlčka. Dobre, máme to tu. Kliknem sem. 2 pomlčka. Idem hľadať ďalej. Obrázok už mám. Teraz klikám sem na Assets. Opäť ideme použiť šablónu. Nemám vlastné video, ktoré by som upravoval. Hľadám iba širokouhle video. Môžeme použiť beh zrejme na 12 sekúnd. Už sa to pomaly blíži k tej dĺžke, ktorú potrebujem. Moja hudba má okolo 50 sekúnd. Jediná chyba, že to neukazuje dĺžku toho videa hneď v tom náhľade. Dĺžku vidím až tu. Môžem si to stiahnuť, využijem aspoň čas, takže 2 pomlčka. Ak som povedal, všetko bude priečinku. Mám pripravený priečinok AI. Ale napriek tomu, že som to premenoval, tak tie názvy zostávajú pôvodné. Takže presuniem to sem. Toto video tiež presuniem do AI. Môžem sa vrátiť. Už by to mohlo byť hotové. Dobre. Premenujeme to na 3. 3 pomlčka. Takže mám 3. Skúsim ešte jedno nájsť. Mr. Bean. Dobre, to bude posledné. To je koľko? 16 sekúnd. To mi bude úplne stačiť. Opäť použijem ten istý obrázok. Generuj. Môžem si medzi tým pripraviť Clipchamp. Ja som to stiahol. Samozrejme je možné použiť priamo webovú verziu. Pokračujem tam cez Google. No a tu je dôležité ten priečinok, pretože ak vám bude práca trvať dlhšie a dajme tomu zmažete históriu, tak sa vám tie zdrojové súbory nenačítajú. Napríklad tu mám urobené posledné video, vyzerá, že všetko je v poriadku, ale keď do toho kliknem, že to idem editovať, tak vidíte, že mi tu chýbajú súbory.
okrem toho jedného, čo je priamo z Clipchampu. Vtedy postupujem tak, že importujem všetky médiá naraz, sa mi to nahrá aj tu a aj na časovú os. Idem späť na úvodnú obrazovku cez túto farebnú ikonku, vytváram nové video. No a nazvem ho pomlčka. Ideme sa pozrieť späť, ešte to nie je, to môžeme si do toho Clipchampu už nahrať tú hudbu, mám ju stiahnutú, hudba je tu MP3. Najskôr sa to objaví tu, klikiem na plusko a mám to tu, môžem to predložiť z jednej strany, druhej strany, prispôsobiť veľkosti dĺžke časovej osy, táto ikonka. Mám to okolo 50 sekúnd. Kontrola, dobre, to už je štvorka. Takže pomlčka, štvrtá, 4 pomlčka. 4 pomlčka, nedávam tam mekčenie, stiahnuť. Mal by som mať 4 videá. Idem sa pozrieť. Všetko ešte hodím do toho priečinku. Teraz pribudlo toto. Takže presuniem tam. A ešte jedno by to malo byť. 1, 2, 3. Asi som ešte nestiahol to tretie podľa všetkého. Takže späť. Toto myslím, že nemám stiahnuté. Sťahuje sa. Dobre, dúfam, že som to nedal dvakrát. Vyzerá, že áno, tak toto zmažem. A toto presuniem do toho priečinku AI. Takže ideme do Clipchampu. Vaše médiá. Importovať médiá. A môžem to všetko naraz naimportovať. Otvoriť. A ideme pridávať na časovú os. Začneme ktorým behom, alebo že bude doma. Nejaký príbeh, aby z toho bol. Začneme. Tým, že je doma, takže týmto videom. Vždy to pridáva na to miesto, kde mám tento ukazovateľ, môžem to zmazať a ukazovateľ presuniem na začiatok a zopakujem to. Mám to tu, zbavím sa originálneho zvuku, ak tam nejaký je. Takže pravé tlačítko, zvuk, odpojiť. Tu mám ten originálny zvuk, vymazať. Môžem ho zmazať aj stadialto. Nech mi to tam nezavádza zbytočne. A už mám teraz iba tú moju hudbu. Napríklad nechcem tam mať tú reklamu. Môžem to urobiť takto, že dám orezať táto ikonka. Dám to takto, potvrdím to, hotovo, a teraz vyplním to, kliknem, keď sa pozriem, mám to bez tej reklamy. No, stratil som síce spodnú časť postavy nohy, takže presuniem sa na koniec. Teraz idem použiť ktorý tanec, tento plusko, pozrieme sa na to, opäť odpojím zvuk, zvuk odpojiť, zmazať, zmažem to aj stadialto,
Pozrieme sa na to. Opäť a sa sem spraviť reklamy. Orezať. Musím to dať takto. Hotovo. Prispôsobiť. To chcem vidieť vo väčšom meritku, kliknem sem a mám to na sebe obrazovku. Dobre. Teraz ideme dať ten beh zrejmena. Pridám na čtavos. Ak je tu nejaká medzera, môžem dať pravé tlačidlo. Osaním túto medzeru, odpojím zvuk, zvuk, odpojiť, zmazať. Zmažem to aj stále, ale to nemusím to robiť, ale ja tam chcem mať iba to, čo naozaj používam. Tak, opäť to ideme orezať. Takto. OK, prispôsobiť ešte raz. A ideme sa to pozrieť vo väčšom meritku. Dobre, a ešte posledné video. Toto pridať. Opäť môžem tu medzeru odstrániť, pravé tlačítko medzeru odstrániť, odpojím zvuk, zvuk odpojiť, zmažem to aj z mojej knižnice. Áno, odstrániť, ideme to orezať, posunieme tento roh, hotovo, vyplň ešte raz. A vidíme, že to máme video dlhšie, takže môžeme to zmazať, môžeme potiahnuť ten koniec, aby sme mali tú šípku, nie ruku. A dáme to takto. Ideme si ten koniec pozrieť. Dobre. Môžeme ešte na konci ten zvuk stlmiť, takže klikneme sem, aby bol zelený iba zvuk. Dajme tomu takto. Rozdeliť pomocou nožníc a tu máme zoslabenie. Dáme to postupne, znižiť hlasitosť 2 sekundy. Vyskúšame si to. Bunka, polka, organizmus, život, život. Dobre, stlmuje sa to. A posledné, čo urobíme, budeme pridávať titulky. Dáme si text a dáme si titulok karaoke plusko. Presunieme sa na pesničku. To si môžeme zatvoriť. Nebudeme to už potrebovať. Pomlčka, takže skrátime to, presunieme to na miesto, kde sa to začína a text píšeme sem. Pomlčka. Pomlčka. Kde to chceme ten text dať? Dajme tu na ten gauč. Ideme si to vyskúšať. Skrátime to, aby to zodpovedalo tomu spevu. Kontrola. Takže ešte to musím skrátiť. Presúvam to, keď mám ruku, to nemôžem presúvať. A teraz to dám duplikovať. Nie kopírovať, duplikovať. Pomlčka, teraz tam bude veta. Vyskúšame. Tá veta, opäť to môžeme skrátiť. Môžeme ešte aj tu pôvod.
úvodnú pomlčku skrátiť vyskúšame. Opäť to idem duplikovať. No a takto budem postupovať až do konca. A potom exportujem na konci celé video cez toto exportu a tam si vyberiem rozlíšenie, aké chcem. To sa mi spustil ten pôvodný zvuk. Nepotrebujem to. Takže pomlčka. Pozrieme si, ako to vyzerá vo veľkom. Dobre, som ešte nezmenil toto na myšlienku. Myšlienka. Keď náhodou nerozumiem nejakému textu, sa môžem vrátiť na Suno. Pomlčka, veta, myšlienka, mozog by mal ísť. Ale niektoré slova tam boli preskokované. Takže vrátime sa. Dáme si to duplikovať. Práve tlačítko duplikovať. A niekde bude mozog podľa všetkého. Ak nebol náhodou preskočený. Dokonca tam dalo aj opakovanie mozog, aj keď to pôvodne nebolo. Takže tuto bude mozog. Myslím, že máme jasné, ako treba postupovať. Takže mozog. Tu môžem dať naraz a do zátvorky mozog. Skúška. To dlhšie, môžem to predložiť, môže sa mi objaviť šipka, ktorý sa predlžuje, keď je ruka, vtedy sa posúva. Nechce sa mi to posúvatko objaviť, môžem to približiť cez toto plusko. Tak to sa predlžuje, keď potrebujem. Vidíme, že to príliš na kraji. Presunieme si ukazovateľ a teraz to môžeme upraviť, kde to potrebujem. Dobre, ukážeme si úvod pesničky a ukončím to. Dobre.